čitatelia Oravskej knižnice. Opäť som tu s novým výberom troch zaujímavých knižných titulov. Hoci je teraz jar a každého z nás tom láka do prírody. Prvý knižný titul, ktorý nie je beletristický, nás zavedie práve do iného sveta. Smerom nahor, smerom k nebu, k slnku, je to už tak povediac tradične poézia. Hviezd na tom neby sa píšu básne a slnko spolu s mesiacom veľmi dobre poslúži ako metafora. Naopak, pod zemie, to čo je pod zemou, ktorú vidíme, vyvoláva strach. Tma sa spája s vládou zla a pod zemou je tradične ríša hniloby, smrti a osamelosti. Kým za bezmračnej noci vidíme svetlo hviezdy, vzdialenej bilióny kilometrov, pozrime sa dole a náš pohľad sa zastaví na pôde alebo na ploche asfaltu pri palci našej nohy. Britský spisovateľ Robert McFarlane sa preslávil knihami o krajine, prírode, ľuďoch aj o jazyku. A práve on dokázal tému zaťaženú obávami nachystať pre čitateľa neskutočne udávým spôsobom. Konečne prezradím, ako knihu ide. Ide teda o titul Podzemie cesta hlbokým časom britského autora Roberta McFarlana. Podzemie vyvolalo veľký ohlas po celom svete a táto kniha sa stala populárnou aj mimo okruhu speleológov, hrobárov alebo vodičov metra. Kniha je všetkým možným dohromady expedičným denníkom, reportážou, historickým výkladom, aj zbierkou esejí s dotykmi ekológie či antropológie. Rozmanitosť podzemných svetov v tejto knihe je šokujúca. Autor do nich naozaj zostúpil. Preťahol sa tými najúžšími štrbinami, podplával podzemné rieky, vliezol do vertikálnych aj hociakých iných tunelov. A to všetko preto, aby zistil, že ľad dýcha, skala sa voní, hory sa vzdúvajú prílivom a odlivom, kameň pulzuje a žijeme na nepokojnej zemi. Tento prieskumník zišiel do solnej jaskyne blízko mesta Bulby v severnom Yorkshire, kde v laboratóriu hlboko pod areálom bane prebieha experiment detekcie temnej hmoty. Navštívil aj jaskyne v Slovinských horách a podzemné rieky v talianskom Krase. Nepohrdol ani podzemným svetom pod Parížom, kde človek postmodernej hodovnej sále dostane do rúk plastový pohárik s vodkou. V časti venovanej mátaniu ponúka reportáže z jaskyných priestorov v Grónsku a na Norských ostrovoch, kde sa z hlbín prahistórie objavili staré jaskyne malby. Úplne špeciálnu podobu podzemia dokumentuje v rozprávaní o fascinujúcom prepojení štruktúry stromov v Epínskom lese blízko Londýna. Vo finále podniká potom ešte záverečnú, naozaj nebezpečnú cestu za topiacimi sa ľadovcami a tiež do úkrytu nachystaného v skalnom podloží ostrova na juhozápade Fínska, ostrova, ktorý je nachystaný na tony radioaktívneho odpadu. Podzemný svet v podaní tohto autora je lekciou z geomorfológie, prahistórie, mytológie aj nedávnej minulosti. Je navyše aj vyrušujúcim dokumentom našej nezodpovednosti voči planéte. Veci, ktoré mali totiž zostať pochované, vystupujú na povrch. Okrem toho, odvaha vojsť do podzemia je peknou metaforou života i ľudského poznania. Podzemie už nie je výlučným územím mŕtvych. Znie to síce tak trošku psychologicky, ale ak naozaj existuje vzťah medzi krajinou a ľudským srdcom, má to svoju čarovnú logiku. Podzemie, cesta hlbokým časom. Ďalšia kniha, o ktorej chcem hovoriť a na ktorú vás chcem upozorniť,
nie je príliš veselým titulom z oblasti náučnej literatúry. Napriek tomu, že samotná téma je neveselá, v konečnom dôsledku ide o knihu, ktorá je veľmi realistická a môže byť poučná aj pre realitu, v ktorej žijeme. Ide o Vojnu proti drogám amerického autora Antonie Levensteina. Základnou ideou tejto knihy je: vojna proti drogám sa zmenila na vojnu proti ľuďom. A tak sa stala nebezpečnou a bez nádeje na ozajstný úspech. Kniha, ako som už povedal, môže byť užitočná práve pre našu konkrétnu prítomnosť aj tu v Slovensku, pretože už bežia a ešte nás aj čakajú hádky o formách a primeranosti protidrogovej politiky. Táto kniha určite mnohých aj vyruší a priznám sa, že po niektorých môže aj nahnevať. Ťaženie proti drogám je totiž považované vo všeobecnosti za úlohu svetu a nespochybniteľnú, ale tento autor to vidí naozaj radikálne inak. Znovu, nejde o nejakú akademickú zbierku autorových postojov, ale je to výsledok investigatívnej práce novinára žijúceho momentálne v Jeruzaleme. Píše pre New York Times, Guardian, BBC a mnohé ďalšie prominentné médiá. Levenstein vojnu proti drogám považuje za globálne politické zlyhanie organizované Spojenými štátmi. Tento autor v knihe dáva pravidelne najavo svoju averziu voči Spojeným štátom americkým. Naozaj miestami je kriticky úplne ku všetkému, s čím tento veľký svetový hráč prichádza. Ponúka však okrem toho aj veľké množstvo postrehov a súvislostí a tie sa nedajú vyhlásiť za bezcenné. Americký prezident Richard Nixon vyhlásil drogy za verejného nepriateľa už v roku 1971 a ťaženie vyvrcholilo až v ére jeho nástupcu prezidenta Donalda Trumpa. Napriek obrovskému počtu obetí a uväznených však nič nenasvedčuje tomu, že by spotreba drog mala klesajúcu tendenciu. Levenstein postupne prechádza príbehmi z Hondurasu, Filipín, Guinea-Bissau, Austrálie, Veľkej Británie i samotných Spojených štátov amerických. V týchto krajinách vyhľadal obete drogových závislostí, ale aj vysokých štátnych úradníkov, aktivistov a bývalých väzňov. Honduras je napríklad už 10 ročia považovaný za krajinu pod útlakom diktatúry. Chudobnú, skorumpovanú a nebezpečnú. Ďalšia extrémne chudobná krajina, Guinea-Bissau, sa chce zbaviť nálepky narkoštátu, ale nemá to úplne vo svojich rukách. A filipínsky prezident v mene protidrogového ťaženia už pravidelne zaplavuje ulice hlavného mesta aj iných filipínskych miest krvou. A Spojené štáty, a v inej miere, ale podobne Austrália či Veľká Británia, odmietajú uznať realitu a boja sa vykročiť smerom legalizácii a regulácii niektorých opiátov. Si sa v tejto chvíli pýtate, no a aký recept vlastne autor má? Považuje za najlepšie riešenie regulovaný a legálny systém konzumácie drog. To považuje za spôsob najlepší aj z hľadiska zdravotného a súčasne za spôsob, ktorý prispeje k zníženiu kriminality. Vlastne volá po niečom takom, ako to môžeme pracovne nazvať drogový fair trade. Kto chce zlu odolávať, chce proti nemu bojovať, napríklad ako všetci aktivisti vojny proti drogám, majú z tejto knihy jedno veľké a vzácne poučenie. Nesmú sa zbaviť toto svojom ťažení realizmu a dotyku so skutočnosťou. Antonie Levenstein, Vojna proti drogám. Priatelia, v závere dnešnej jarnej kolekcie knižných typov prichádzam aj s titulom z oblasti prózy, slovenskej prózy, hoci od autorky, ktorá už dlho žije v cudzine. Napriek tomu je však naozaj veľmi úspešná, známa,
čítaná a môžem vám garantovať, že píšuca veľmi dobrým a kvalitným štýlom. Ide o prózu Pod slnkom Turína slovenskej prozaičky Ivany Dobrakovovej. Manželská nevera sa v súčasnej próze stihla stať asi jednou z najbanálnejších tém. Táto slovenská autorka sa však aj k nevere postavila tvorivo a spôsobom, ktorý možno v tom najlepšom zmysle slova označiť za vyrušujúci. Ako som už spomenul, Dobrakovová nežije na Slovensku, žije v Turíne a toto severotalianské mesto poskytuje kulisu aj pre jej príbeh. Rozmanitosť kultúr a povah je pre ňu, tak ako aj pre väčšinu jej súčasníkov, už normálnou. Nejde o šok, ale o súčasť životného pocitu, ktorý je dnes namiešaný v kontakte s rôznymi krajinami, kultúrami a ľuďmi, ktorí v nich žijú. Napriek tomu má aj v tejto próze napätie medzi eleganciou turínskeho centra a nebezpečnými predmestiami či sklamanie z talianského temperamentu na severe krajiny v Piemonte doslova vychladnutého svoj význam. Hlavnou postavou príbehu je Kristína, Slovenka, ktorá sa sťahuje do Turína z Bruselu. Začína novú etapu so svojím talianským manželom a dvoma synmi. Tí sa v odlišnej miere každý po svojom začínajú prispôsobovať novému prostrediu. Väčšina okolností predchádzajúca jej nevere je veľmi očakávaná a bežná. Osamelosť, stereotyp, manžel často cestovaný za náročnou prácou a pozícia domácej gazdinky, ktorá potrebuje vyleštiť všetok nábytok vo svojom byte. Michel, manžel jej prvej kamarátky v novom prostredí, najskôr Kristínu ignoruje, ale potom ju však zvádza nečakaným až šokujúcim spôsobom. Nasledujú tajné stretnutia plné živočíšneho sexu bez nehy a akýchkoľvek citových dotykov. Napriek tomu sa spúšťajú mechanizmy deštrukcie. Táto ohrozuje jej vnútorný mikrosvet. Zvláštne veci sa však začnú diať aj s najbližšími. Naplno sa prejavuje citová krehkosť. Vyplavujú sa na povrch aj zážitky z detstva a dospievania, ktoré absolvovala Kristína ešte kedysi dávno na Slovensku o svojej komplikovanej rodine. Tieto zážitky ukazujú ešte strašidelnejšiu tvár. Román však postupne prináša vážne otázky. Kedy a prečo nastáva ten zlom, keď rodina prestáva byť emocionálne bezpečným prístavom a mení sa na bojové pole plné ohrozenia. Dobrakovová prekonáva banalitu tejto témy. Práve kvalitou svojho písania píše univerzálne, dynamicky a moderne. A práve vďaka tomu je aj často prekladaná a odmenovaná literárnymi cenami. Jej román je čítaním o tom, ako sa v zdanlivo pokojných riekach objavujú spodné prúdy, ktorých zomrú naše očakávania, nádeje a žiaľ často i lásky. Ivana Dobrakovová, Pod slnkom Turína.